tejto chvíli máme 14 hodín 19 minút, no a ako som už avizovala v tom mojom úvodnom vstupe, dnes tu nebudem počas tejto hodinky sama, teda dnes tu u nás v štúdiu Rádia One Rock, pretože už je tu Mišo Valen, zlatý to hokejový brankár tímu HK Nitra, vitaj. Ahoj, zdravím. Vitaj, veľmi sa teším, že si prišiel. Ďakujem, ja som rád, že som za pozvanie. Ja sa teším hlavne z toho titulu, že teda tie oslavy fakt v Nitre sú veľké. Sú veľké a klobúk dolu, že to teda zvládate, že zatiaľ nikto si nič nedolámal, nestratil sa, aspoň teda nepísal internet. Tak internet ešte nevie všetko, ale nie, tak ja myslím, že oslavy nejako ešte troška pozvolne pokračujú, súkromne, ale bolo to veľké, bolo to super, ale zase bolo to adekvátne k tomu, čo sme dokázali. Presne tak a hlavne, ja som všetkým tak tvrdila, že bože, veď ich nechajte, veď oni celú tú sezónu vlastne nič nemôžu. Čo vy si vlastne ako profesionálni športovci môžete napríklad z toho alkoholu, keď už sme teda pri ňom, dovoliť? Veď to možno tak maximálne jedno pivko po zápase, nie? Keď sa vyhrá. Keď sa máme úprimne, tak každý je profesionál a každý si musí vedieť, čo si môže dovoliť a čo si nemôže dovoliť, takže každý hovorí sám za seba, ale tak zase sú aj v tej v sezóne reprepauzy, kde sa napríklad dá dať to nejaké pivko alebo nejaká akcia spraviť, ale každý je zodpovedný sám za seba, za svoj výkon, takže. Takže je to také, tak je to pochopiteľné, že proste keď sa získa titul, tak sa oslavuje aj vo veľkom. Kde všade si ty ten pohár Vlada Dzurillu stihol doniesť, odniesť? Ja som videla terasu nákupného centra. Ale keďže si povedal, že internet o všetkom nevie, tak... Tak dá sa povedať, že ten pohár tak nejako začne putovať ešte len teraz, súkromne. My sme mali tú možnosť, že sme zobrali ten pohár z tej oficiálnej akcie a jeden ten, tú jednu noc sme rozdávali s pohárom radosť s Edom Piačkom, takže vznikla aj pár zaujímavých fotiek a bolo fajn dve ľudí, keď sa chceli fotiť a tešili sa a mali sme ešte nejaké veci, čo sme nezvládli, čo sa napríklad aj ospravedlňujem touto možnosťou, ale tak verím, že sa to všetko ešte napraví a bude to všetko fajn a všetci ľudia, čo budú chcieť, tak ten pohár bude. Tak hlavne nemôžete sa tak nejak akože rozkrájať, v podstate takto povedané, pretože ozaj každý by sa vás chcel dotknúť, každý by chcel mať s vami fotku, každý by sa chcel dotknúť aj toho pohára, ale nejde to tak. Ste len ľudia a deň má 24 hodín. Ale že si spomenul toho Eda Piačku, pozdravujeme na diaľku. Prosím ťa, vy ste taká akože dvojka aj teda v kabíne, alebo len po týchto oslavách, alebo pri týchto oslavách? Lebo ja som si všimla, že celkom tak sa dobre doplňate, ste taký vtipný. Tak zedom sa tak nejako, keď som do Nitry pred rokom prišiel, začal tak nejako najviac baviť a tak myslím, že sa bavíme tak furt nejako aj mimo hokejovú kabínu. Ale za tom si rozumiem a dá sa povedať, že tak vyšlo, že tie časy sme trávime spolu mimo ten rád sem tam, takže je to fajn a aspoň za mňa hovorím, že je to môj dobrý kamarát. A ako vlastne tráviš ten čas mimo ľadu? Lebo možno pre lajka je to také, že veď ten hokejista je stále na ľade, tréning na ľade, hej, určite možno dvakrát do dňa, potom nejaká tá regenerácia, tréning mimo ľadu, že v podstate vy stále iba trénujete, pomedzi to si musíš dávať na seba pozor. Takže ako vyzerá taký ten tvoj bežný deň počas sezóny, fakt? Tak ja som to nechcel zase, aby si ľudia mysleli, že sme od rána do večera na tom ľade, to nie je vôbec pravda. Predsezónna príprava je ťažká, tu máme dvakrát do dňa tréningy, plus ešte nejaké veci do toho, ale v sezóne vlastne, keď hráme trikrát do týždňa, tak to je dosť náročné, tak vlastne ten tréning prebieha iba raz za deň, takže vlastne potom po tom tréningovej jednotke má každý voľno a vlastne už robiť to, čo chce, nemajú nič nutené, čo musí, ale tak každý, dôležitá regenerácia, oddych a vlastne potom nejaké tie mimo aktivity, čo sa týka kultúrneho vyžitia, alebo takéto veci, čo človek má, neviem, kino, divadlo, teraz v poslednej dobe divadlo, takže to už na každom zvlášť. Objavil si čaro pobytu v Nitre, keďže sú tu hneď dve dobré divadlá, jedno menšie a jedno to väčšie teda. Áno, aj to internet prezradil, že už aj tam si našiel kamarátov medzi hercami. To ja si musím povedať, to vlastne dá sa povedať, to je taká zase všetko práca Eda Piačku a vlastne ľudí z divadla, že vlastne Edo je s nimi kamarát už dlhšiu dobu a mal som možnosť sa s nimi zoznámiť teraz a absolvoval som za posledný mesiac pár super predstavení a vlastne týmto všetkých zdravím do divadla a myslím, že vzniklo vlastne teraz po tomto titule sme sa zoznámili viacerí už a vznikla taká, myslím, že celkom dobré vzťahy, viem, že mám, myslím, že na nejakého 23. je aj
organizovaná tá autogramiada s nejakým predstavením, čo bude super. Takže je to fajn a som rád, že som vlastne mohol troška nahliadnúť do takého iného života, ako je ten hokejový, ale je to taký ten divadelný a herecký. A hlavne do toho zákulisa sa nie každý divák dostane, vieš, takže ty si teraz veľmi máš také privilegia s tou zlatou medailou. To je super. Tak nechcem to asi hovoriť, že to len kvôli tej zlaté medaile, lebo vlastne my sme strašne nás herci podporovali už počas toho play-off od začiatku, takže za to sme im strašne vďační. Dá sa povedať, že oni chodili podporovať naše zápasy, my sme sa snažili, keď to šlo, ísť sa pozrieť do divadla, vlastne človek prie na iné myšlienky, a čo je, myslím, že veľmi prospešné. A som za to rád a poznal som veľa nových dobrých ľudí a som rád, že môžem v Nitre. Takže Nitra sa teší, že tu zostávaš aj na budúcu sezónu, ale to už predbieham. Ja sa ešte vrátim k tomu, že nielen divadlo ťa baví, ale že ťa baví aj rocková hudba. Áno, baví ma rocková hudba. To znamená, že sem tam aj koncert nejaký si zadelíš? Dneska akurát ideme na koncert alebo na taký mini festival do Topolčian, neviem, či môžem hovoriť. Môžeš hovoriť, tu môžeš hovoriť čokoľvek. Ice Fest, vlastne vystúpia tam skupiny, vlastne viac menej, čo hrali tu vlastne na našej akcii. Na to celkom veľmi teším, lebo to je, bude tento rok moje prvé a prvej koncert alebo niečo. Uh-huh. Ak nepočítam to, čo sme mali na námestí. A tento rok by som si dal za takú úlohu, že chcem dobre trénovať všetko, ale popri tom by som chcel absolvovať veľa koncertov, festivalov, aby som proste troška vypol a troška naladil sa na iné. Prišiel na iné myšlienky, no a na iné myšlienky možno teda prichádza, že aj pri kapele 30 sekúnd na Mars, ja som to tak poslovenčila, lebo sa mi to veľmi páči. Ty máš ten znak aj na maske. Mám, áno, áno. To je úplne krásne. Ja ho mám na ruke. To... Je to vidieť? Inak na tej maske som si to všimla fakt poprvýkrát až počas finálovej série s Banskou Bystricou, pretože nie vždy ten záber to tak zachytil a teraz som úplne bola nadšená z toho, že áno, áno, neklamal ma, vidím to tam, je to tam. Takže Michal, ak dovolíš, tak na záver tohto prvého kola, povedzme, že prvej tretiny, si dáme Marťanov a moja obľúbená The Kill. Môže byť? Môže byť, ja. OK, tak s Mišom Valentom o chvíľočku naspäť. What if I wanted to break? Laugh it all off in your face. What would you do? What if I fell to the floor? Couldn't take this anymore. What would you do? Rádio One. Rock. Rock na jednotku. Hodín 39 minút, to bola Tublatanka a Pravda víťazí. Ja by som trošku premenovala túto pesničku, že HK Nitra víťazí. Dobre, môže byť, Michal? Môže byť. Totiž mojim dnešným piatkovým popoludnejším hosťom je Mišo Valent, brankár víťazného týmu našej najvyššej hokejovej súťaže HK Nitra. Skvele sa vám to podarilo, chlapci. Krásny, krásny záver apríla ste nám dopriali fanúšikom nitrianskeho hokeja. Je to úplne skvelé. Vráťme sa ešte k tým oslavám, pretože úplne prvé oslavy boli vlastne hneď tesne, tak v podstate nie, že tesne pred týždňom v noci, z piatka na sobotu, keď ste sa vracali vlastne z Banskej Bystrice, lebo vám sa podarilo to, že ste teda na lade súpera zvíťazili. Áno, tak určite tie oslavy boli super, ale určite keď sme ten pohár vyhrali v Nitre, tak asi by ten náš štadión možno nevydržal pri mne. Ale nie, tak bolo to fajn len tým pádom, že my sme nechceli nič zakrieknúť, takže vlastne žiadne tie oslavy neboli pripravené. My sme nemali pripravené šampanské v kabine, žiadne cigarety, nič. Tak tá eufória bola strašne veľká, bolo to super, medaile, pohár, všetko. Ale tých fanúšikov tam bolo v tom našom kotli strašne málo, boli tam nejaký rodinný príslušník, čo bolo tiež super. Ale tá eufória začala byť, až keď sme už boli v tom autobuse, keď sme potom dostávali tie správy od tých ľudí, že pred ním ako nás čaká strašne veľa ľudí. Potom sme išli po tej diaľnici a my máme
autobus pomalovaný, tak všetci vedeli, že sme to my, nám trúbili na benzínke, ľudia za nami bežali, no proste super, pomôžem, sme prišli do Nitry. Úplne paráda, sme váko, ja osobne som to nečakal, ako vedel som, že Nitra je neskutočne hokejové mesto, ale že ľudia, my sme prišli o 3 v noci, či koľko bolo. Áno, áno. A ako jasné, že bolo super, že bol piatok, že sa na druhý deň išlo do roboty, ale to, fakt... To aj keby sa išlo, podľa mňa veľa ľudí by neprišlo. Asi strašne veľa ľudí, super to bolo a potom tak narastalo a až to vyvrcholilo, podľa mňa super akciu na námestí. Tým privítaním, Jedine tam trošinka bolo to, že bolo chladné počasie a že nemohlo prísť tak ešte možno viac ľudí, aj keď tam bolo strašne veľa, čo bolo super. Potom super autogramiada a ukončenie vlastne oficiálne a tým pádom to tak nejako utlo v tej oficiálnej časti a všetko super. Inak ja som práve dnes poznamenala, že v podstate možno aj dobre, že bolo také chladnejšie počasie, lebo viem si živo predstaviť, ak by bolo teplo, že sa pohár Vlada Dzurillu kúpe v rieke alebo niekde v parku v tých jazierkach. Vieš, tak... že čiste z bezpečnostného hľadiska dobre, že bolo chladnejšie počasie. Ja myslím, že my sme dosť odpovední, že by sme ten pohár asi by sme, alebo neviem, no. Tak, no. Ale tak vieme, že aj so Stanley Cupom sa uporobili všetaké veci a áno, stále sa vyhráva každý rok, takže tá trofej by sa opravila a bolo by to všetko v pohode. Jasné, a dostala som takú otázku, takže posúvam na toho kompetentného. Toto je vlastne replika, toto nie je ten originál, ktorý strážia tí sekuritáci, nie? S ktorým ste behali po Nitre. Ja myslím, že to je, neviem, či slovenská extraliga má 2, alebo takto, ale myslím, že to je originál. Ty kokšo, no pekne. Čo k tomu? Ale ne? Tak jasne, ja neviem, podľa mňa sa až také veci zatiaľ s tým pohárom nerobili. Ale jasno, lebo veľa, niečo, no, veľa ľudí tak asi ono je, on ten pohár je dosť ťažký, čo vlastne prekvapilo asi každý, on má 30 kg, takže fakt nie je ľahké, keď človek s ním ide po meste a má ho držať a má ho nie za tento, takže je to celkom zaujímavé, ale... Všetci ľudia, čo nikto si nedovolí niečo, každý si dáva pozor z tých ľudí, čo idú okolo, že na to sa dotknú všetko ako v pohode. Ja sa nebojím, že by sa tomu pohľadu pristupujú k tomu ako k trofeji. Teda. Michal, ktorá tá časť tej sezóny, ktorá teda už je úspešne za tebou a za vami, za celým tímom, bola pre teba taká tá najťažšia? Bol to ten úplný záver, alebo ešte počas sezóny si mal nejaké také krízové stavy? Tak my sme mali celkom nevydarený začiatok sezóny, a keď tú Ligu majstrov sme myslím, že odhrali aj na ten jeden zápas veľmi, veľmi slušne, že tie očakávania nejaké boli a zase sme prišli do ligy a tie zápasy sme hneď prvé dva celkom dosť výrazne prehrali. Potom úplne tie výsledky zo začiatku neboli také ideálne a ľudia už boli nejaké také kritiky a tak ďalej a tam myslím, že sme sa zomkli, potom sa ten kader vynikajúco doplnil. A myslím, že jasné, boli v sezóne nejaké ťažké momenty, ale zvládli sme to a počuli sme si, ako keby každý sme si pred tou sezónou dúfali, že dosiahneme a sme to vlastne dosiahli, tak je to vlastne super, že sa takto podarilo. Takže vlastne sny sa plnia, sny sa stávajú skutočnosťou. Predsa len v tom úplnom závere, na tom 6. zápase si nebol na lade, lebo už v 5. si sa teda bol si vystriedaný vlastným Lakosilom. Čo to ja som doma nechápala, že to čo sa dialo, ja som písala hneď všetkým dostupným informátorom na zimáku, či si sa zranil, alebo čo, že prečo po druhom góle v tak rozbehnutom zápase, ale teda dobre, potom to bolo vysvetlené. Ako to vníma športovec, ktorý sa celú sezónu teší na to, ako bude dvíhať nad hlavu ten pohár, urobiť to víťazné gesto a nakoniec si vlastne bol na tej striedačke. I keď aj tam si asi mal dôležitú úlohu, lebo hecovať tých chalanov, hej, za toho stavu, aký bol, stále to bolo nerozhodné. Je to dôležité, ale ja neviem, mňa by porazilo. Tak ja som strašne, že sme to vyhrali a Vlast to dal ako neskutočne, to klobúk dole a on mal strašne ťažkú úlohu, lebo ja som bol takisto prekvapený, že v tom 5. zápase som išiel takého stavu dole, on to vyznelo, takže ja som odkračal do kabiny, takže každý si mi som zranený a tak ďalej, nie, ja som proste nešiel ukľudniť a tak ďalej, ale potom on to zvalo ten super zápas 5. a neskutočne 6. takže ja som mu strašne fandil, tak ako aj toto cestou chcem Vlastovi strašne poďakovať, ako on prišiel do Nitry, tak mi vytváral neskutočne dobrú atmosféru, proste fandil mi, bol to na ňom vidieť, že to nie je žiadna závisť, keď niekedy býva medzi dvomi brankami, každý chce chytať, to je vždycky tak, proste on zobral tú svoju rolu, proste neskutočne a vždycky, keď do tej brány šiel, tak podal na štandardný výkon. A ja som mu strašne fandil, ja som mu strašne veril, ja som bol strašne rád, že je to zvládol a že to vlastne vyvrcholilo takto. Aj keď vždycky človek, pre golmana je najviac, ako hovorím za seba, ale myslím, že to asi každý golman povie, že najviac je, keď človek niečo vyhrá,
a vidíte, že vlastne tá celá strieľačka sa valí na vás a že proste je to také, ale ten pocit nenahradí ten pocit, ako že sme to zvládli a že sme proste tú sezónu odohrali tak, ako sme odohrali a že sme proste majstri. Tak, Mišo, v živote je to tak, že človek nemôže mať všetko. Presne tak. Takže treba si z toho zobrať to najlepšie. To sa podarilo, titul je v Nitre a titul je aktuálne aj v štúdiu Rádia One Rock, aspoň tak, akože, teda dúfam, že medailu si doniesol. Samozrejme. Perfektné, dobre, takže fotka bude. No a za odmenu už dopredu ti teda posielam kapelu Disturbed, je to moja obľúbená vecička Land of Confusion, dúfam, že sa ti bude páčiť a nielen tebe, ale aj všetkým, ktorí nás počúvajú v piatok popoludní o 14.46. Hodín, takmer aj 5 minút, kapela Ballad from My Valentine, ktorá inak tento rok bude aj na Nova roku, už som to oznámila aj môjmu dnešnému hostovi, ktorým je Mišo Valent, brankár HK Nitra. Vítaj ešte raz teda u nás, takto popoludne tráviš. Zdravím. S rokom na jednotku, príjemné, nie celkom? Vynikajúce. A vraj túto hudbičku si ty púšťaš aj pred zápasom, aby si sa tak nabudil? Ja mám toho viacej, ale áno, ja si vždycky dám príjem do kabiny, dám si tie slúchatka a už mám svoj svet a nič ma nezajíma a pohodička. Inak škoda, že sa aj cez zápas, vieš, nedá dať, takže by si si stále púšťal takéto niečo. Oni sú také gománske, brankárske, špeciálne nohavice, že tam majú normálne aj miesto na iPod alebo na tento, takže by sa dalo. Ale neviem, či by to zase, keby náhol bol zlý zápas, či by to len, vy tam nemáš chytať, nepočúvať muziku, ale ty si viem, bol na nejakom koncerte. No, ale viem o tom, že tak keď brankári trénujú korčulovania, techniku korčulovania vlastne bez pukov, takže vlastne môžu, aby ten čas rýchlejšie ubiehal, tak si to dajú do ušia a dá sa takto normálne trénovať. To znamená, že pred tým zápasom vlastne asi každý z hráčov má takýto rituál, že nasadíte slúchadlá a vypína. Po niektorí áno, niektorí vlastne počívajú zase rádio, čo sa tam pustí nejaká muzika, takže každý individuálne. Dobre, a čo sa týka tejto, poďme sa teraz trošku o tej hudbe baviť. Vieš teda, že čo ty tak máš rád, už sme spomínali tých Marťanov, pre nezainteresovaných kapel 30 Seconds to Mars, Ballad from My Valentine, to je tiež tvoje obľúbené P.O.D., mám taký pocit, že to máš tiež na prílbe. Áno, P.O.D., to vlastne P.O.D., to bola taká prvá, alebo prvá, Gučarov bol úplne prvý, tu ma dostal vlastne môj kamarát z Martina, Aďo Pračko, ktorý by som chcel touto formou aj pozdraviť, zdravíme do Martina. Pozdravíme do Martina, to je rokové mesto. Tešíme sa na oslavy. A potom vlastne Good Charlotte, P.O.D., k tomu ma zase dostala moja sestra a tak nejako to šlo, vlastne iné kafe zo slovenskej muziky, také niečo rokovejšie a potom sestra vlastne prešla na takú metalovú muziku, čo je Metallica, Manowar, Iron Maiden a takéto niečo, tak vlastne k tomu som sa nejako dostal, takže ja mám taký Hammerfall, takže ja mám taký vlastne širšie spektrum a vyberám si, čo sa mi páči, že spravím také tie výberovky a to je asi najlepšie. Inak však máme ten svet tých sociálnych sietí, takže ja som tak lustrovala tvoju sestru a bola som fakt milo prekvapená, že to je teda ako nárez baba, tiež sa nekašle. Áno, pohltila aj tá metalová muzika, absolvovala veľa
tých festivalov a má to rada a rozumie sa tomu, takže čas sme spolu cestovali, tak sme mali tiež chvíľku pustené Hammerfall spolu, uh-huh. Takže bolo, ty máš v aute Hammerfall, hej? A hovorím, áno, kvôli tebe, keby si náhodou vyšla so mnou. takže bola rada. Už teraz, presa, musí byť, už má viacej rokov, tak musí byť taká serióznejšia, čo sa týka kvôli práci, ale počúva furt takú tým. Jasné, lebo vieš to... Rockerkám nezakážeš, ani keď sú staršie počúvať takúto muziku. Takže pozdravujeme Mišovú sestru. Paulinka, zdravíme ťa. Ja ju poznám ako do Pezinka. Lola, do Pezinka, čau. Nič tvrdé, také tvrdé si hrať nebudeme, ale sú tu ešte nejaké želania Michalové nastavené na túto hodinku, takže si ešte užijete jeho hudobný vkus. Čo ťa čaká v najbližších dňoch? Už sme počuli, že dnes ideš trošku oddychovať. V Topolčanoch sa bude zlatý Michal Valant pohybovať večer. S ďalšími pár zlatými chlapcami. Áno. A tak viac menej teraz nasleduje oddych. Ešte si musím viac menej naplánovať to, kde ako, lebo tak chcel by som viac toho, čo som počas sezóny nestihne človek kamarátov v Čechách, na Slovensku a tak ďalej. A chcem sa venovať viac môjmu psíkovi Grifovi, ktorého som teraz spolieval celkom dosť zanedbávať tým pánom, že to bolo toho veľa, takže potrebujem s ním troška zase začať trénovať, aby bol poslušnejší a poslušnejší, aby bol po mne, ako ja som poslušný a tak. A potom to voľno ubehne strašne rýchlo, my vlastne nevieme ďalej, ako to bude, lebo čaká sa vlastne na nového trenera. No áno, takže... vy ste teraz taký bez pána. Bez. Ale tak čakáme, kedy nám to vlastne začne taká letná príprava a kedy sa to vlastne tak nejako ustali, čo bude a do vtedy máme voľno a treba oddychnúť a pripraviť sa na novú sezónu potom. Inak ja poznám dosť hokejistov, ktorí neznášajú letnú prípravu. A ja ju strašne nenávidím. Ja som není tým na letnú prípravu, ale ja mám takú výhodu celkom, že minulý pán trenér Staňa mi umožnil trénovať individuálne, ako som trénoval vlastne už 2-3 roky predtým. Vlastne s osobnými golmanskými trénermi, ak to môžem takto nazvať, takže verím, že aj nový pán tréner mi to umožní a budem trénovať individuálne. A budeš trénovať na letných festivaloch. Presne tak. I keď neviem, čo tam teda natrénuješ. Dúfam, že nepočúva ešte, že nevie o tomto rádiu, alebo není rocker. Tak uvidíme, no. Inak mne tá rocková muzika vždy proste ide k takémuto športu, ako je napríklad hokej, takže dúfam, že aj ostatní chalani sú takto rokovo naladenejší. Tak myslím, že tá rocková muzika je dobrá v tom, že je taká tvrdšia, že človek dokáže tak vyhecovať. Uh-huh. Aj keď som niekde čítal, že je lepšie práve človek mal počúvať takú tú ukľudňujúcu muziku, aby sa vedel ako byť kľudnejší. A čo bol taký paradox, čo som vlastne ja zažil, že keď som hral na Slovensku, vlastne to bolo v Nitre, tak my sme počúvali ako keby české kapely, ako uh-huh. je Kabad a tak ďalej. A vlastne nás, keď som bol v Čechách, tak tam Elan. Dobre som to povedal? Hej, keď som bol v Čechách, tak práve Elan tým. Ale čo bola taká zvláštnosť, čo bolo v Mladej Boleslavi, kde hrával David Výborný, on je strašne milovník českej muziky, takej klasickej českej muziky, tak vlastne my sme v kabine úplne vážne počúvali Michal David, Karel Gott, pani Rotrová a tieto spolu, mm-hmm. takže to bolo také zaujímavé. A... Prosím ťa, ako ste dopadli s tým tímom? Hrali sme baráž. No a sme doma. Ale neplne postupy zase do extraligy, takže... Keď sa nepočúva kvalitná muzika v šatni, tak to potom takto dopadá. Tak zase v tej kabine je 25 hráčov, asi nie každému človek sadne presne, ale myslím, že tá rocková, tvrdšia muzika je na hokej pred zápasom ideálne. Určite. I keď teraz si tak vybavujem niektorých tvojich spoluhráčov, že viem si ich predstaviť aj na dobrej diskotéke. No tak. Takých tých tvojich menších kamarátov. Vzrastom menších, samozrejme. Dobre, nebudem menovať, lebo ma potom už nebudú mať radi. Dobre, Mišo, nebudem ťa už v piatok popoludní ďalej zdržiavať. Užívaj si tie krásne pocity ešte stále. Po tom zisku majstrovského titulu. Vybral si iné kafe čierno-biela. To je taká hokejová pesnička. Áno, vlastne bola to pesnička, alebo je to pesnička pre Pala Demitru, urobená od iné kafe a to bola vlastne moja posledná pesnička, čo som počúval predtým, ako som vlastne išiel na LAT, takže týmto by sme to zakončili a ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie a za príjemný rozhovor. A hlavne my ďakujeme tebe za to, že si teda Nitranom, nazvem to tak obi dvoma názvami, lebo aby sa ani jedni, ani druhý nenahnevali, že si nám teda fakt doprial tie nádherné pocity, z ktorých ešte veľmi dlho budeme žiť, podľa mňa, lebo stále ešte v uliciach natrafíme na nejakého hokejistu. No a samozrejme na budúcu sezónu držíme palce. Ďakujem veľmi pekne a ešte toto cestou by som chcel poďakovať vynikajúcim nitranským fanúšikom a sme radi, že sme to dokázali aj preniť a že sa môžeme všetci z toho tešiť. Super, iné kafe, čierno-biela, toto bol Mišo Valant z HK Nitra. Pozdravujeme. Ahojte.
Život ti ponúka všetko a nič. Buď budeš mlčať, alebo kríč. Buď budeš skrytý v dáve bez mena, alebo zástavu hrdosti vstýč. Život ti ponúka svetlo aj tieň. Buď nájdeš lampu, alebo nie. Buď budeš tlačiť na zlý